Nachádzame sa v Žiline. V meste, v ktorom má svoje sídlo množstvo IT spoločností. Jednou z nich je aj Brain IT. Čomu sa firma vlastne venuje? Poviem také štandardné klišé, že pomáhame našim klientom poskytovať kvalitnejšie služby a zefektívňovať ich interné procesy prostredníctvom IT riešení, ale v skutočnosti sa za tým skrývajú IT služby vývoja na mieru od tých najmenších jednoduchých webových a mobilných aplikácií až po robustné IT integrované riešenia a samozrejmosťou je pomôcť našim klientom v oblasti riešenia kyberbezpečnosti. Čo ponúkate v oblasti elektronického podpisovania? Sme certifikačná autorita, ktorá poskytuje všetky úrovne certifikátov pre elektronické podpisovanie až na úrovni občianskych preukazov a naše riešenie NFQS už od roku 2021 poskytuje plne vzdialené podpisovanie aj na mobilných zariadeniach. Na čo sa špecializujete v oblasti kyberbezpečnosti? V Brain IT zabezpečujeme komplexné riešenia, ako sú XDR, prípadne samostatné EDR, NDR alebo SIEM. Tieto technológie sú nám blízke vďaka prepojeniu na náš výskum v oblasti umelej inteligencie a strojového učenia. Ako by firmy mali pristupovať k digitalizácii? Veľakrát počúvam a takú vetu, že klient nevie, čo chce. Čo je podľa mňa veľmi expresívne vyjadrenie, lebo klient vie veľmi presne, čo chce a možno len nepozná možnosti, čo je úplne prirodzené, lebo vždy, že existuje nejaká asymetria informácií medzi zákazníkom a dodávateľom. Preto je nevyhnutné už pri tej digitalizácii výber partnera, ktorý dokáže pomôcť pri identifikácii problémov a následnom návrhu riešení a optimalizácii procesov. Čím je charakteristická firemná kultúra Brain IT? Profesionalita a ambicioznosť sú esenciálnou súčasťou našej spoločnosti. Tieto využijem hlavne pri dodávke komplexných riešení, ale aj pri našich výskumných aktivitách. Na odborovanie stresu využívame humor. Ako ste vytvárali nové priestory firmy? Snažili sme sa, aby sa všetci v Brain IT cítili čo najlepšie. Snažili sme sa teda vychádzať aj z našej firemnej kultúry, ktorú sme pretavili do nejakých konkrétnych prvkov, ako sú popkultúrne malby na stenách, ku ktorým sme postupne a kontraktne prilepili niektoré časti, ako sú kvetinové steny a podobne. Aké je ďalšie smerovanie firmy? Našim smerovaním je zachovanie si pozitívneho rastu nielen v financiách a technológiách, ale aj prostredníctvom medziľudských vzťahov v našom kolektíve, ale aj smerom k našim klientom.